Chceli by ste O2 základný paušál len za 2 € mesačne? Pravdepodobne áno, lebo operátor tento paušál bežne ponúka za 22 €. Nedávno sa mi dostala pod ruky faktúra, ktorej som najprv neveril. O2 vám dnes vie dať aktivačný bonus najčastejšie v hodnote 4 €. Tento zákazník mal aktivačný bonus 20 €. Danému zákazníkovi som odporúčal zrušiť balíček nekonečných volaní, takže dnes platí za svoj základný paušál naozaj len 2 € mesačne. Verte mi, že za vyše 8 rokov v tejto branži som sa s takým niečím ešte nestretol. Doteraz som bol v tom, že sa základný paušál dá vybaviť najmenej za 9 €, a to spojením napríklad aktivačného bonusu a 50% IČO zľavy. Tento zákazník má základný paušál za cenu, za akú ho majú prakticky zamestnanci operátora. Je to šialené. Toto je ďalší dôkaz toho, že podpultové ponuky existujú. Vypíšte kontaktný formulár na stránke operatori.sk a získajte lepšie a lacnejšie telekomunikačné služby.